Princíp hry na živých rastlinách spočíva v meraní ich spektrálnej odrazivosti pomocou zdroja polychromatického žiarenia a spektrometra. Na vybraných vlnových dĺžkach je meraná odrazivosť. Všetky výsledky sú spracované jednočipovým mikroprocesorom, ktorého výstup je pripojený k syntetizátoru. Výška tónu je závislá od normalizovaného rozdielu vegetačného indexu, ktorý sa používa v presnom poľnohospodárstve na určenie obsahu dusíka v rastlinách.